Biblický radostný ruženec. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tento ruženec obetujeme za Svätého Otca, kňazov a reholníkov, misionárov, za nové reholné a kňažské povolania, za nás samých, naše rodiny, priateľov a známych, za trpiacich, za tých, za ktorých sa nikto nemodlí, a na naše úmysly. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Prvé tajomstvo. Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho, menom Jozefovi, a meno panny bolo Mária. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá z milosti plná, Pán s Tebou. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán Boh mu dá trón otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo. Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne? Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária hovorila: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sväté jeho meno a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila.
Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených, hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo. Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, aby sa dal zapísať s Máriou svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasieľ, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal, nebojte sa. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali:
Poďme teda do Betlehema a pozrime, čo sa to stalo, ako nám oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali, ale Mária zachovávala všetky tieto slova vo svojom srdci a premýšľala o nich. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betleheme porodila. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo. Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Po 8 dňoch, keď ho bolo treba obrezať, dali mu meno Ježiš, ktorým ho anjel nazval skôr, ako sa počal v živote matky. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dní ich očisťovania, priniesli ho do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. V Jeruzaleme žil vtedy muž menom Simeon. Jemu Duch Svätý vyjavil, že neumrie, kým neuvidí Pánovho Mesiáša. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby splnili, čo o ňom predpisoval zákon, aj Simeon ho vzal do svojho náručia a velebil Boha. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Simeon hovoril: Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pre tvárou všetkých národov. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Simeon ich požehnal a Márii jeho matke povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Simeon povedal Márii: A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Žila vtedy aj prorokyňa Anna, z chramu neodchádzala, vodne v noci slúžila Bohu pôstom a modlitbami. Práve v tú chvíľu prišla aj ona, velebila Boha a hovorila o ňom všetkým, čo očakávali vykúpenie Jeruzalema. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A keď vykonali všetko podľa Pánovho zákona, vrátili sa do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Chlapec rástol a mocnil, plný múdrosti, a Božia milosť bola na ňom. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. 5. tajomstvo. Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Ježišovi rodičia chodievali každý rok do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal 12 rokov, tiež išli, ako bývalo na sviatky zvykom. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A keď sa dni slávnosti skončili a oni sa vracali domov, zostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzalema a tam ho hľadali. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Po 3 dňoch ho našli v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kladol im otázky. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpoveďami. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Keď ho zazreli, strpli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný, a jeho matka zachovávala všetky slová vo svojom srdci. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A Ježiš sa vzmáhal v múdrosti, veku a v obľúbe u Boha i u ľudí. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Pod tvoju ochranu sa utiekame, Sveta Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prozieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.